chcú ťa prvý raz. Prinies k nim A vypočuj ich nežný hlas. Prinies k nim Prijať chcú ťa prvý raz. Krám plných srdc nedočkavých túžob, ktoré len ty odhalíš. Prinies k nim A vypočuj ich nežný hlas. Prinies k nim
spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, uznajme svoju hriešnosť, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zgrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja neveľa. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Bohu náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, veríme, že Spasiteľ ľudského pokolenia pribýva s Tebou v sláve. Láskavo vypočuj naše prosby a daj, aby sme pociťovali, že je s nami po všetky dni až do skončenia sveta, ako nám to prislúbil. Lebo On je Boh a ste Boží a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Uvidel Božiu slávu a Ježiša stáť po pravici Boha a povedal: Vidím otvorené nebo a Syna človeka stáť po pravici Boha. Strašne vykríkli, zapchávali si uši a všetci sa nájom vrhli. Vyhnali ho za mesto a kameňovali svedkovia, si odložili šaty k nohám mladého muža, ktorý sa volal Šaul. Štefána kameňovali a on sa modlil: Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si klakol a zvolal veľkým hlasom: Pane, nezapočítaj im tento hriech. A len čo to povedal, zomrel. Počuli sme Božie slovo. Ty si najvyšší, Ty si Pán, to, čo mám Tebe ponúkam. Ty si najvyšší, Ty si Pán, to, čo mám Tebe ponúkam. Potom má svojim duchom svätým, nech naplní stále svätý.
Ty stále svieti, on to má svoj Duchom Svätý, nech ako Ty stále svieti. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Ja, Ján, počul som hlas, hovoril mi: Hľa, prídem čoskoro a moja odplata so mnou. Odmením každého podľa jeho skutkov. Ja som alfa a omega, prvý a posledný, počiatok a koniec. Blahoslavení sú tí, čo si vypierajú rúcha, budú mať moc nad stromom života a budú môcť vstúpiť bránami mesta. Ja, Ježiš, poslal som svojho anjela, aby vám toto dozvedčil o cirkvách. Ja som koreň a rod Dávidov, žiarivá ranná hviezda. A duch i nevesta volajú: Príď. Aj ten, čo počúva, nech volá: Príď. Kto je smedný, nech príde. A kto chce, nech si naberie zadarmo vody života. Ten, čo to dosvedčuje, hovorí: Áno, prídem čoskoro. Amen, príď, Pane Ježišu. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Svätý Otče, neprosím len za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa. Aby všetci boli jedno ako Ty, Otče, vo mne a ja v Tebe. Aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma Ty poslal. A slávu, ktorú si Ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a Ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma Ty poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý Otče, svet ťa nepozná, ale ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma Ty poslal. Ohlásol som im Tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich, aby som v nich bol ja. Počuli sme slovo Pánovo. Slova svätého Evanjelia naše previnenia. Už viackrát som rozprával pre vás o človekovi, ktorý sa stal reholníkom v minulom storočí a na južnom Taliansku žil. A Pán Ježiš tak ho teda odmenil, že otvoril svoje rany, teda Ježišove rany na tom človekovi. Volám sa Pio, otec Pio, tam máme obraz na stene vzadu, je obraz. Predstavte si, deti, že pater Pio nosil Ježišove rany na rukách, na nohách a na srdci. 50 rokov. Keď slúžil svätú omšu, sa to krvácalo veľmi. Veľké bolesti mal aj na nohy stať pri oltári a pritom veľmi dlho slúžil svätú omšu, až predstavení museli ho upozorniť, že už je veľmi veľa. Lebo on sa dostal do extázy pri svätej omši, no a niekedy sa dvihol a videli, že tak stojí a
viete, že on vždy mal svetú omšu, ako kapucín, ako reholník, na svítanie, o 3:30 ráno, nad ráno. A každý deň sa stal po druhej, aby sa pripravil na tú svetú omšu. A už potom, keď bol starší, videli na ňom, že je veľmi unavený, vyčerpaný, lebo v tom ceste nespovedal. A tam, kde nebolo tak, že ľahko, on videl aj do duše človekovi. Kto nechce volať, čo povedať, zabudol, alebo schválne zabudol, tak mu povedal, počúvaj, a toto? Takže bol veľký svetec a potom, keď už teda ako starý človek bol veľmi unavený, tak mu povedali tak jemne, že Otče, na čo stanete o druhej? Na čo stanete tak skoro ráno? Však svetla omša je o 3:30, nebolo by neskoršie trošku stáť. Vy ste už unavení, vyčerpaní. A on povedal, tak jemne toho pýtal. Nie je veľa času na to, aby sme sa pripravili na sväté prijímanie. Vždy je málo času na to, aby sme dostojne boli pripravení prijať Ježiša Krista. Takže dostojne, čistým srdcom, čistým svedomím. Niektorí si myslia, vy už asi nie, lebo to už dobre poznáte, že ideme na hostiu. Ošťu. To nie je ošťa. Ošťu máte pred Vianocami na štedrý večer doma na stole. Ale čo ja vám dám, to je Ježiš Kristus. Áno, je to ošťa, je to hostia. Ale na slovách kňaza a biskupa príde Pán Ježiš do toho vlastne ošťu, do toho vlastne chleba. A tak už je tam Ježiš. Takže prijať Ježiša Krista naozaj treba s čistým srdcom, čistým svedomím. Preto ste včera vystupovali všetci svätej spovedi. Lebo mali ste už aj súkromné hriechy, nie? Keď ste sa narodili, mali ste jeden hriech. Ako sa to volá, ten hriech? Niektorí mládenci vedeli, dievčatá si nedávajú pozor, oni len s nimi šatami sa bavia. Dedičný hriech, správne. To bol ako dedičný hriech. Každý človek dedí po Adamovi a Evi. Na dedičný hriech ste už včera ani aj predtým ste mali? Nie. Kedy vám sa to odpustilo? Pri krste. A potom, keď ste začali vnímať, veľmi dobrí mládenci a dievčatá ste boli, ale neskôršie už začali ste byť aj zlí. Tak ste už pozbierali svoje hriechy. A z tých hriechov včera ste sa vyspovedali, teraz zase máte nové, vlastne obnovené, čisté srdce, čisté svedomie. To je vonkajšie vtedy. Tu nič. Krásne šaty, pôjdete domov, dáte dole. Ale ako, čo bude s vašim srdcom? S vašou dušou? S vašou vernosťou Ježišovi Kristovi? Či sa budete každý deň sa obrátiť na Pána Ježiša v modlitbe? Tú cesta do Božieho chrámu, do kostola, na svätú omšu nedeľu. No to je už otázka. Vernosť. Veru. To treba. Nedávno bol tu jeden štvrtok, aj viete, že 15 štvrtok sme mávali sväté omše a vždy prídu cudci kňazi, ktorí kážu krásne každý štvrtok. Tak Božie slovo si počúvajú ako duchovné cvičenie. Ale nakoniec posledný, čo má pán dekan zo Šamorína, to sa musím pochváliť, lebo on veľmi vysoko rozpráva, ale teraz bolo rozumiteľné veľmi a krásne slova povedal, čo je veľmi dôležité veriaciemu človeku.
celom svete. Zomierajú kresťania za to, že sú kresťania. Zabijú nás, zastriedajú nás. Ale ostanú verní. A potom príde sláva. Sláva Božia, čo On nám dá, Otec nebeský, že sme vytrvali v Jeho slivovi. Poníženie, pokorne prijate Ježiša Krista. Doma sa modliť každý deň, prísť do kostola, budete verní v vašej kresťanskej viere a potom sa stretneme v sláve Božom, kde nás Otec nebeský nás čaká aj Syn Boží Ježiš Kristus v Duchu Svetom. Amen. No, deti moje, teraz sa postavte len vy. Tak už každý má skoro 2 minúty, ale to sa robí bez slova. Našli ste. No, dobre, dávajte si pozor teraz na mňa, dobre? Milé deti, keď doniesli vaše rodičia a poprosili ma, aby som vás pokrstil, tak len tedy som vás pokrstil, keď oni vyznali svoju vieru, vlastne museli vyznať ako krstné stopy. Vítam sa vám, milé deti. Zriekajte sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí. Zriekajte sa vážnych pokušení, aby vás neovládal hriech. Zriekajte sa zlého ducha, pôvodca kniežaťa hriech. Veríte Boha Otca Všemovúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umočeného, pochovaného, ktorý stál z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Chcete sa bližšie primknúť k Pánu Ježišovi a verne mu slúžiť v katolíckej cirkvi? Chcete sa mu dožne súčasťovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobne miloval deti, zachoval vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Tak sa sníde. Počuli, aby sa Pán Ježiš za nás modlí, pozvihneme aj my svoj zrak k nebu a modlíme sa. Pane Ježišu, posilňuj svoj ľud chlebom z neba, aby sa upevňoval v láske k Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pozbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k Bohu a boli im prvými svedkami a učiteľmi viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj všetky deti na celom svete, chráň ich od zlého a vštep im do srdca túžbu po Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odmeň všetkých kňazov, ktorí sa starajú o náboženský život detí, aby boli natrvalo Božími synmi a dcérami. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske a milosti deti, ktoré dnes prvý raz prijímajú Tvoje telo a Tvoju krv. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj našu vlast a daj nám chlieb náš každodenný, aby nik netrpel hladom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Ty si povedal, nechajte deti prichádzať ku mne. Prosíme ťa za tieto nevinné deti,
Primení k svojmu srdcu a vštech do nich trvalú lásku k tebe, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. A ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť. Boh ťa miluje a ja ťa milujem a tak by to malo byť.
dobré a spásonosné, stávať takýž Ty a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo sa po svojom zmrtvých staní viditeľne zjaví všetkým svojim učeníkom a pred ich očami zniesol sa do neba, aby nám dal účasť na svojom boskom živote. Preto po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestane spievajú chválu spev na Tvoju slávu. On než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a zdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jeste z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova zdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krev novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Svetoj Pane, zvestujeme, a to je stane vyznávané. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvýstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stáť pred Tvojho tváru a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, zdrží viedol Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Levom a s naším biskupom Stanislavom, jeho pomocným biskupom Jozefom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre.
Prosíme ťa, smiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. Spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorí ste mali od vekov zanúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, a preto sa s veľkou modlitbou, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si stav pokoja. Na baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blázení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale poviem si vás slovo a duša mi rozpráva. Ježišu,
šťastný, byť s tebou šťastný, na veky vekov. Amen. Amen. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Dávaj si to, lebo nedostaneš. Telo Kristovo. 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 Sadnite si na sedmičku. Na stole. Sadnite si pekne na svoje miesto. Sadnite si pekne na svoje miesto. Teraz nájdete si. Telo Kristovo. Ruky a ruky. Ruky spína. Tak. Vieru. Poď vyššie. Telo Kristovo. Postuj. Telo Kristovo. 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 Jedna lidí. Telo Kristovo. Prečo rozprávaš? Ako sme sa dohodli? Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo. Telo Kristovo. Telo Kristovo.
sa páči, Marika. Telo Kristovo. Amen. Telo Kristovo. Amen. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Dobrý Ježišu. Dobrý Ježišu, Ďakujem ti, že si prišiel ku mne. Kláňam sa ti a milujem ťa. Som šťastný. Ty si môj a ja som tvoj. Ty si vo mne a ja v tebe. Pomáhaj mi, aby som sa vždy viac podobal tebe. Pomáhaj mi, aby som ťa vždy viac miloval a aby som miloval svojich blížnych. Zachovaj ma vo svojej láske a milosti. Požehnaj ma a požehnaj aj mojich rodičov a všetkých mojich drahých. Amen. Máte radosť. Poriadne. Nebudeš
sa báť, lebo Ty si so mnou. Nebudem sa báť, Pane môj, nebudem sa báť, lebo Ty si so mnou. Nebudem sa báť, Pane môj, nebudem sa Modlíme sa. Neprijali sme sviatosti potom a pokorne prosíme, aby obeta, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svojom pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a k bližnému, skrze Krista nášho Pána. Tak sa skončila už teda Svätá omša a to sväté prijímanie už máte. Spievali ste, že nebudem sa báť. To je v poriadku. Áno, nebojíme sa v tomto živote, lebo máme Pána Boha. Ale Pána Boha treba sa báť. Veď dar Ducha Svätého je jeden bázeň Boží. Áno, však to nemôžeme, lebo pozrite sa, Písmo Svätom je napísané jeden neveriaci, bezbožný richtár a povedal, Boha sa nebojím, od ľudí sa tiež nebojím, do milostkazuje. Tak niektorí ľudia takto aj rozmýšľajú dneska. Nebojí sa ani Pána Boha, nebojí ani človeka, urobí všetko. Môže všetko. Nie, to nie je pravda. Musíme sa báť predovšetkým Pána Boha a potom nemusíme sa báť v živote, veď Boh je láska, nás ukáže na to, aby žili ďalej. Milý náš duchovný Otče, ďakujeme vám za všetko, ktoré ste nám venovali. Ďakujeme vám za trpezlivosť a láskavosť. Ďakujeme vám aj za modlitby, ktorými ste nás prevádzali počas prípravy a veríme, že na nás nezabudnete. Budeme na vás myslieť v modlitbách. Tak nezabudnem na vás, nebojte sa. Ďakujem ti veľmi. Bože dobrý, Bože milý, zachyť šepot mojich slov, prosiť, aby dôžili, žehnaj mojich rodičov, žehnaj mojich bratov, sestry, veď nás všetkých do neba. Obdarže nás vierou svetou, neodlúč nás od seba. Otec, Matka pre nás žil, v práci sily stratia, keď nás zbožne vychovajú, nech sa k Tebe vrátia. Amen. Túto modlitbu sa chceme poďakovať našim rodičom za to, že nás vychovali a priviedli do chrámu, aby sme mohli príjmať nášho vykupiteľa do chrámu, aby sme mohli prijať nášho Pána. Amen. Aj vám, pani riaditeľka, ďakujeme za vašu podporu a starostlivosť pri príprave na prvé sväté prijímanie. Naša vďačnosť patrí aj vám, aj našim triednym učiteľkám. Amen. No dobre. Koniec? Dobre. Ďakujem. Však to bolo bez nej, ťažko by to išlo. Veľmi ďakujem aj rodičom, ktorí odprevadili deti nielen do kostola, ale aj v sviatostiach. Ďakujem, pán farár, že mi dávate slovo. Povedali ste to za mňa. A ja za to vám 1000-krát ďakujem, lebo nebola ani raz spomenutá naša pani katechetka Renátka Tvarušková, tak ako aj pán farár povedal, veľmi s veľkým oduševnením a nadšením
pripravovala deti, všetok svoj voľný čas po práci venuje príprave a jej môžeme vďačiť za to, že tie deti tak poctivo chodia do toho kostola. Dovoľte mi, pán farár a vážení rodičia, vyjadriť jej úprimné poďakovanie. A toto má byť tebe, pán farár, aj vám ďakujeme. To je. Pani učiteľka, ten spev bol nádherný, prekrásny. Počiarko, čo si povedala ty, pani riaditeľka. Deti tak boli pripravení natoľko, že včera, keď sme ich spovedali, všetci bez výnimky krásne vedeli sa spovedať. Tak vedeli lútosť, lebo som mi povedal, že to ako, čo to je zázračné heslo do neba, nie? A všetci, tak som sa tešil, aj pán Kapla povedali, že to nádhera bola ich vypočuť. Preto krišeli, vedeli všetko. Takže to je už veľká vec, no len aby opakovali spoveď, aby pristúpili viackrát. Ďakujem všetkým, aj môjmu organistovi, aj všetkým, aj rodičom za tú ozdobu. Nemám rád také, ale teda sa mi páči to srdce. Prekvapili ma, to je už prijazné. Spievať to naše deti vedia, to 100%, ne? A ja, to tiež bolo prekvapenie, lebo som nevedel, že s kytarou budú tak krásne spievať. Pán Boh za to sa dobre. Tak myslím, že už to stačí. Teraz dám požehnanie. Pán